Ahoj Zuzka, ahoj Nemehla. Milá naša Sakura, prekrásna, rozkvitnutá, najkrajšia na svete celom úplne. My ťa veľmi ľúbime a vieme, že strašne veľa ľudí ťa ľúbi a vieme, že ty sa v tom rada kúpeš. Tak sme ti urobili takú zbierku motýlov. Sme sa tak akože rozbehli po celom svete a všade sme tých motýlov hľadali a našli sme ich strašne veľa a oni ti, predstav si, posielajú strašne veľa lásky. My ťa veľmi ľúbime, aj keď si jedna neznesiteľná oštara. Otruba štrbavá. Otruba jedna račanská, ale ľúbime ťa a tu máš tvoju zbierku. Ahoj. Páči, ahoj. Čau mami, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. V prvom rade ti chcem povedať, že ťa veľmi ľúbim. Chcem, aby sa ti splnili všetky tvoje cestovateľské sny. Hlavne tá Amerika by vyšla na 100% a splnilo sa ti to, čo si od toho predstavuješ. A chcem, aby si mala plno nových zaujímavých projektov, ktoré ťa budú baviť v budúcom roku. A ešte raz ti chcem povedať teda všetko najlepšie a že som na teba hrdý, čo si všetko v živote dokázala a ako si to zvládla. Milé mrasiatko, všetko dobré k tvojim narodeninám. No, veľko, povedz niečo. Všetko dobré k tvojim narodeninám. Vieš, že moc toho neviem na kameru porozprávať. Všetko som ti už asi aj tak povedal. A chýbajú lyžičky. Už? Čau! Všetko najlepšie k tým tvojim okrúhlym narodeninám. Krásna už si a to budeš navždy, tak už len to zdravie a šťastie, šťastie, šťastie. Čau! Oha, to bolo dosť. Tak to, aby ti všetko vyšlo. Všetko najlepšie. No. Ahoj Zuzka, všetko najlepšie k narodeninám. Takže dneska je deň, kedy máš narodeniny, tak ti prajem, aby si bola zdravá, šťastná, aby si mala okolo seba samých ľudí, ktorí ťa ľúbia, aby si splnila všetky sny, ktoré si zatiaľ nestihla splniť, aby si veľa mohla chodiť na výletiky, mať veľa peniažkov, za ktoré si budeš kúpovať veľa dobrej kavičky a veľa dobrého jedlička a veľa dobrých výletikov. A kebyže mám teraz konfety, tak robím, že ale to si iba asi predstav. A keď sa stretneme, budú aj konfety, aj balónik, aj čapica. Sľubujem. Boskávam, pozdravujem, uži si svoj deň a posielam nekonečno veľa lásky. Všetko najlepšie, Zuzka. Buď taká, aká si. Ľúbime ťa. Ahoj Zuzka. Tak dovol, aby som sa aj ja pridala a pogratulovala ti všetko najlepšie k tvojim okrúhlym narodeninám. Prajem ti veľa zdravia, šťastia, lásky, aby si bola stále sama sebou, aby si inšpirovala mladé dievčatá, ale aby si inšpirovala všetkých na tomto svete, tým, aká si, tým, aké chceš odovzdať posolstvo. Dúfam, že budeš mať ešte viac réžijných príležitostí, aby sme mohli spolu robiť, či už v hereckom vzťahu alebo réžijno-hereckom vzťahu. Veľa si ma naučila a nie iba pri Kráse nevídanej, ale aj pri Odiseji. Som ti za to veľmi vďačná a bol to vždy jeden z mojich slovenských snov stáť s tebou na javisku alebo s tebou spolupracovať v inej forme a vlastne sa mi splnilo oboje, takže som za to veľmi vďačná. A prajem ti, aby si bola obklopená ľuďmi, ktorí ťa majú tak radi, ako veľmi ja ťa mám rada, Zuzka. Takže ešte raz všetko najlepšie. Zuzka, prajem ti, aby si bola zdravá, aby si bola šťastná, aby si bola usmievavá, aby si mala toľko energie, ako stále máš. A veľmi, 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 veľmi ťa ľúbime zľ. To ti prajem ja, malá umrčaná mrm. Ahoj. Ahoj Zuzka. Chceli by sme ti k tvojmu sviatku poprieť všetko. Najkrajšie. Najlepšie. Hlavne buď zdravá. Šťastná. A milovaná. Áno, milovaná. A buď sama sebou. To je veľký plus. A ešte maj peniaze, aby si mohla chodiť stále do New Yorku. Alebo do Talianska. Áno.
Pa. Zuzana Fialová, ja ti blahoželám k tvojim narodeninám. Zuzana Fialová, ja ti blahoželám k tvojim narodeninám. Zuzana Fialová. Milá Zuzka, som asistent Dariny Benešovej, Porobiakovej a Abrahamovej. A ja som tu na to, aby som ti odovzdal tieto fialové kvety a obliekol som si tie fialové gate, pretože ja ťa strašne ľúbim a uznávam, chápeš? Akože, aj keď nechápeš, je to tak, lebo moja mama bola Zuza, moja dcera je Zuza, Čaputka je Zuza a ja hovorím všetky Zuzky na všetky hrady sveta, pretože čo by bol svet bez takých úžasných Zuziek a ty si teraz dneska, keďže máš tie itiny, tak ty si teraz úplne že najviac. Áno, ja teraz akože zastupujem svoju šéfku, lebo tá sa teraz stará o dosť veľa detí, ale v podstate všetky budú pozerať na teba a budú chcieť byť také ako ty, lebo ty si úplne že super fialová baba. Takže prosím ťa, Zuzka, kvitni naďalej, voňaj naďalej a na všetko ostatné kašli, čo nekvitne a nevoňa. Ahoj, Zuzi, čau, som tvoj fialový, teda skoro fialový Superman a ľúbim fialovú a všetky iné tvoje priezviská. Zuzka! Teraz neviem, ako sa to vypína. No on je hal, ale jak sa to vypína, rozumieš? A takto nech sa nevypne tvoj život až do 130 rokov, jasné? No. Najsamdražšia Zuzanka všetkého najsamácti k tej tvojej 30-ke, alebo koľko to je. Nech mocno užívaš a nech ťa všetci poslúchajú a veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a tak, no, tak mocno užívaj. Som Jozef. Mám ženu Žanetu. Žaneta, povedz ahoj. Ahoj. Mám malého Peťka, syna. Má rád futbal, voláme ho Messi. V tomto svete, však ty to vieš, všetko, ničomu nerozumiem, komplikované veci, hore, dole, henten, s tým. Jednu vec ale viem, o Zuze. Zuza herečka. Som bol, normálne sa rozplakala. Začal plakať, že čo robíš? Ona, že hrám. A ja hrám občas. Mali sme predstavenie. Hral som takú epizódu. Ja som to nebol, to on! Že som bol dobrý. No a k tej Zuze. Ona není len dobrá herečka. Ona je dobrá duša. Aj múdra je, som sa s ňou bavil. Naozaj. Normálne som sa s ňou bavil, múdra, vy veci, všetko vie. Ale dobrá baba. Peťko! Teda my, Žaneta, Peťko, ale aj ja, Jozef, chceme zaželať všetko najlepšie. 40-ka, to už je vek a to treba osláviť. Takže Zuzana, od nás všetko najlepšie pre teba. V strede Tyrhenského mora mi zazvonil telefón a volá mi tvoj milovaný Martin vraví, zablahoželaj Zuzke, bude mať veľké jubileum. Tak ja ti v mene celej našej rodiny prajem veľa lásky, šťastia, lebo keď budeš mať lásku, tak budeš šťastná a keď budeš šťastná, tak budeš aj zdravá. Zuzička, objímame ťa, ľúbime ťa a sme radi, že ťa máme. Čau. Zuzka, včera som bol na Orave a tam som sa dozvedel od miestnych, že jedno dievčatko, ktoré tam strávilo detstvo pomaly bez elektriky a bez nejakej teplej tečúcej vody, vraj má jubileum a to je ináč paráda. Keď ty máš 50, tak to znamená, že vek je naozaj iba číslo. Ja ti prajem, aby si bola zdravá a spokojná. Všetci ťa veľmi máme radi a ľúbime. Ahoj.
Ahoj Zuzka, chcel by som ti tu z Muže oproti Perstu zablahoželať všetko najlepšie k tvojmu okrúhlemu výročiu. Nebudem hovoriť, že koľko to je, a to z dvoch dôvodov. Za prvé, pretože ty si stále krásna a najlepšia herečka a fantastická kamarátka. Za druhé, pretože veda napreduje milovými krokmi, tak aj medicína, čiže to nič neznamená a ja myslím, že budeme sa spolu ešte tešiť minimálne raz toľko a som veľmi šťastný, sme priatelia a prajem všetko najlepšie, na zdravie, vidíme sa čoskoro. Tak Zuzinka naša milá, z dosiek, ktoré znamenajú svet aj pod žiariacimi lustrami. Či želáme, lebo už to prišlo, čo je to. Všetkých nás to buď čaká a neminie, alebo už niekoho aj dostihlo. Už Zuzku už aj lízlo. Tak ti želáme, nech ti tie lustre takto žiaria aj v tom profesnom, aj súkromnom živote. Nech sa jagáš tak ako stále a navždy. A doteraz a odteraz a navždy. A svoje talenty, ktorými nás obdarúvávaš, nech preukazuješ nielen na javisku, ale aj v tej malbe tvojej úžasnej, za ktorú ťa obdivujeme, a takisto aj vo voľnom čase, lebo tam ťa milujeme zo všetkého najviac. Živio, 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 ti želáme my 3 grácie, tvoje celoživotné súputničky, a želáme ti len a len to najkrajšie, láska naša milovaná. A ešte môžem ja k tomu dodať, že Zuzinka, ktorá exceluje na divadelnej scéne, tanečnej, no dnes nám chýbala tu na tejto hudobnej, ale to časom príde určite, lebo ten talent, ten treba využiť. Zuzi, pusy, pusy, pusy. Len to najlepšie, hviezda naša. Všetko najlepšie k narodeninám, k 50-ke, veľa zdravia, šťastíčka prajeme. Čože je to 50-ka? Zuzka, všetko najlepšie k tvojim krásnym 50-tinám. A želám ti veľa, veľa zdravia, radosti každý deň a pohodu. A ešte, aby si mala dlho veľa úspechov na javisku. Papa, ahoj. Ja sa pripájam k povedanému a vítajte v klube. Ešte bude dosť príležitosti oslavovať ďalšie a ďalšie jubileá. Aspoň veríme. Všetko dobré prajem. Papa, boskávam. Ahoj. Drahá moja Zuzanka, chcem ti zaželať k tvojim okrúhlým narodeninám veľa, veľa zdravíčka ako prvé a najdôležitejšie. Veľa šťastia, lásky, nech si milovaná tvojimi najbližšími, tvojim najdrahším, strašne veľa ešte hereckých úspechov a určite Oscarových ocenení aj v Hollywoode. A najdôležitejšie, aby sme ešte strašne veľa krásnych chvíľ spolu prežili a si spolu toho života užívali. Moc si ťa ľúbim a pozdravujem. Zelená, všade len zelená. Stále zelená. Ja už 50 rokov hľadám fialovú. Zuzanka, pozri sa, normálne som schytal jačmeň v oku, jak sa neviem na teba vynadívať. Aká si milá, aká si veselá, dobrosrdečná a krásna. Takže ti k narodeninám prajem všetko najlepšie a buď takáto aj ďalej. Mua. Má, 50 rokov má, ani si sa nenazdala a je z teba piča stará. Má, 50 rokov má. Všetko najlepšie, Zuzka. Má, 50 má. Má, 50 má. Ani si sa nenazdala, už je z teba piča stará. Má, 50 má. Zuzka, čau. Určite ti veľa ľudí hovorí všeličo pracovné a profesionálne, aby si mala veľmi veľa dobrých úloh, aby si mala zaujímavé postavy, aby si ty režírovala tak, ako chceš, ale ja by som ti chcel zaželať možno trochu inú vec, pretože ťa poznám ako takú správnu bratislavskú drzáčku a ja by som bol hrozne rád, aby ti táto tvoja frajerina strašne dlho vydržala čo najdlhšie
pretože je to stále ešte najinšpiratívnejší pocit, ktoré môžeš mať z ľudí. Prajem ti peknú oslavu a strašne veľa frajeriny. Čau. Milá naša Zuzka, dovol mi, aby som sa pripojila k tvojim gratulantom. Narodila si sa v mesiaci maj, kedy kvitnú najkrajšie kvietky, tak tieto som natrhala pre teba. Dovol mi, aby som si zaspomínala na nejaké naše pekné príhody zo študentských čias, kedy si po 2 rokoch prerušenia, myslím, prišla k nám do ročníka k Zuzke Kronerovej a Ďurkovi Notovi. A zažili sme spolu veľa prekrásnych príhod, ale vrila sa mi do pamäti najmä tá, ako sme pred štátnicami, ako si ma nahovorila, aby sme išli grilovať a presvedčila si ma, že predsa otázky sa netreba drtiť doma, ale že si ich povieme v aute. A tú otázku, tému, ktorú som si vytiahla v pondelok na štátniciach, som prebrala s tebou cestou na túto grilovačku. No, prajem ti, aby si bola naďalej odvážna, aby si sa nebala riskovať, aby si plnila ďalšie životné túžby a aby si uskutočnila ďalšie a ďalšie životné projekty, pretože už sa ti toho veľa podarilo, ale samozrejme máš toho ešte veľa pred sebou a dúfam, že aj spoločne sa nám podarí zažiť nejaké nové pekné zážitky a vytvoriť nové príbehy do našej histórie, na ktorú môžeme zase spomínať o ďalších 20 alebo aj 30 rôčkov. Takže a nezabudni, že 50-ka je nová 40-ka a ty teda na ňu vôbec nevyzeráš. A tak, nech to tak je aj naďalej. Aby si bola krásna a svieža ako tieto kvietky a uži si dnešný večer a oslavu. Pozdravujem všetkých, aj tvoju rodinku a priateľov. Ahoj, tvoja gratulantka, spolužiačka Danica. Čau. Všetko najlepšie, Zuzana. To najlepšie nás ešte len čaká. Tak požiadavka na túto gratuláciu bola, že treba byť ležmo. Keďže som sama, nemá ma kto natočiť, tak som sa natočila sama. Nie to Boh vie čo, nikdy som sa ležmo nefotila sama. Navyše všetky faldíky, ktoré netreba vidno, je v stave ležmo dosť vidieť, takže bol to trošku podraz, ale keďže to možno vymyslel tvoj skvelý partner, ktorého ti úprimne závidím a obdivujem ho, no tak som sa na to podujala. Ale Zuzi, 50-ka, krásny vek. Ešte si to pamätám. Tak všetko dobré. Čau. Je chytrá ako opica, pekná ako talianská herečka, neporiadna ako Zuza, ak práve v tej chvíli nespí ako taká koala. Drahá moja Zuza, Zuza parťačka, Zuza kolegyňa, kamarátka, želám ti v živote len to všetko najlepšie a najkrajšie, čo si môžeš prijať. Verím, že sa ti to vyplní, takže máš na to ešte zopár ďalších rokov. Mám ťa rada. Milá Zuzka, všetko najlepšie k tvojim narodeniam ti želám ja a Dankenko, ktorý sa tvári trošku unavene, ale nech si zdravá, veselá, spokojná, krásna, múdra a nech ti to čo najdlhšie vydrží. Ahoj Zuzi, všetko naj ti prajeme aj s tamčou.
Zuzka, prajeme ti všetko tvojim 18 narodeninám. Nech si svieža, fresh, živá a veselá a nech mladé dievčatá naďalej o tebe nahrávajú pesničky. Tvoje, čudne slávne, Modré hory. Čau. Ahoj, milá, krásna a dobrá Zuzka. Chcela by som ti k tvojim dnešným narodeninám poprieť hlavne zdravie, lebo to je úplne najdôležitejšie. Lásku od všetkých, ktorí sú ti najbližší a najmilovanejší. Prajem ti tie najlepšie priateľstvá na svete a hlavne ti prajem, aby ťa sprevádzal v živote najmä pocit radosti, pretože je veľmi dôležitý a veľmi ho potrebujeme. No a je tu jedna veľmi, veľmi dôležitá vec, na ktorú by som chcela upozorniť, a to je tá, že na žiadnej narodinovej oslave okrem oslavenca nesmie chýbať jedna zásadná náležitosť, a to je torta. A ja som preto poprosila našich veľmi dobrých kamarátov z detstva, a to konkrétne Psíka a Mačičku, aby ju dnes pripravili iba pre teba. Takže Zuzinka, dobrú chuť. Drahá Zuzka, keďže sme sa dostali do veku, o ktorom sa už nerozpráva, prajem ti v tejto súvislosti veľa úspechov, veľa pracovných síl a naozaj budem rád, keď ťa uvidím na svojej oslave. A zároveň ti prajem veľa sily, pretože v tomto našom dnešnom svete ju naozaj budeš musieť potrebovať. A to, že je to len číslo, som si není úplne istý, či je pravda, pretože mám občas aj ja z toho taký zvláštny pocit, ale je to tak. Sme generácia 74, takže ti prajem, čo len chceš, aby si bola šťastná. Milá naša Zuzka, všetko najlepšie k tvojim krásnym narodeninám. Všetko najkrajšie k narodeninám. Máme ťa veľmi radi. Páči sa. Ahoj, Zuzan. Mám rád, keď kričíš bravo, mám rád, keď kričíš Rusko je hovno a milujem tvoj smiech, ktorý počuť aj kilometr od miesta, kde stojíš. Bude aj naďalej taká krásna a radostná ako táto fontána. Všetko najlepšie. Zuzi, si úžasná bojovníčka a k tvojim narodeninám ti prajeme veľa síl, aby si ešte dlho vydržala bojovať. Chcem prísť za tebou veľakrát do práce, dúfam, že ty do mojej nikdy. Ahoj Zuzka, ja som Jona Štóda, mňa nepoznáš, keďže mama robí party, keď ja nie som doma, ale veľmi ťa uznávam a prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Ahoj Zuzka, prajem ti tu od nás Kopanic všetko najlepšie. No ahoj Zuzka, tak vítaj v klube, chcem ti zaželať všetko dobré k tvojmu okrúhlemu výročiu. No a nech stále vyzeráš ako dievčatko, nech si zdravá, šťastná a nech sa ti darí. Všetko dobré. Pá. Zuzinka moja najdrahšia, prajem ti všetko najlepšie k narodeninám, aby si bola šťastná hlavne, mala veľa lásky a nie je to síce príjemný vek, ale za chvíľku to dobieham, neboj, nenechám sa v tom samú. Vidíme sa čoskoro. Všetko najlepšie, Zuzi, posielame pusu, silno objímame. Nech si stále naša úžasná, vtipná, láskavá a s nadhľadom sa na svet pozerajúca Zuza. Cmuk, všetko najlepšie a jak povie Sofii, o chvíľu asi, Happy birthday, Zuza! Ahoj Zuzi, my všichni víme, že jsi plodná žena, my tři tady toho jsme důkazem. Já jsem stejně starý jako ty, takže vím, kam jdeme do finále. Tak ti přeju, abys ten čas další, aby byl pořád dál plodný. Myslím, že to je důležitý. A krásný narozeninový den a zdravím Šutyho. Zuzinka milovaná, všetko najlepšie k narodeninám ti prajem. Tak veľa pre mňa znamenáš, vždy si znamenala a znamenať budeš. Objímam ťa, boskávam ťa. Ďakujem. Zuzi, všechno nejlepší k narozeninám. Yes. Pusinky. Ahoj Zuzička,
Zdravím tě z krásné Prahy, prosluněný, a přeju ti všechno nejlepší k tvým 30. narozeninám. Hlavně krásu, lásku, zdraví, práci, to všechno ostatní už přijde samo. A moc se těším na to, až se spolu zase uvidíme. Milá naša Zuzka, ja si k tvojim narodeninám želám, aby si bola dlho ešte taká, ako si doteraz, aby si bola taká odvážna, aby si bola taká dôsledná a aby som mala vždy radosť, keď sa pôjdem pozrieť na teba do divadla. A ešte želám tebe, aby si bola ty zdravá, ale tie veci predtým, tie si želám ja. Milá naša Zúza národná, ja ti prajem, aby si vo svojom živote nezmenila nič. Aby bolo všetko tak, ako v tejto prvej polke. Že normálna, spontánna, veselá, alebo spravodlivo nasratá, drzá, normálna, ďablica černá, tak, jak ťa máme všetci radi. Máme ťa radi. Tu si? Zuzka, čau. Prosím ťa, touto cestou by som sa ti chcel strašne ospravedlniť za tú centrofixku na tvojej Miu kabelke, zaželať ti krásnych rokov a Petržalka forever. Všetko naj. Ahoj Zuzka, máš narodeniny a ja ti vinšujem všetko naj, hlavne zdravie, lebo všetko ostatné máš. Máš parádnu energiu, je ťa veľa, čo zbožňujem. Si múdra a výborná herečka. Teším sa na naše stretnutia aj osobné a aj na tie pracovné. Mua. Ahoj moja milovaná Zuzana, môj milovaný Baobab. Chcem ti poblahoželať k tvojim krásnym narodeninám. A nech si zdravá, nech si šťastná, nech si milovaná, nech si žiarivá, radostná. Nech stále týmto životom tancuješ po svojom, nech máš odvahu, stále tú svoju odvahu robiť veci tak, ako chceš ty. A vlastne nech si svoja, lebo taká si jedinečná, výnimočná a takú ťa všetci milujeme. Teda, neviem, či všetci, ale na tom nezáleží, lebo ja ťa milujem a posielam ti lásku. Buď šťastná, buď zdravá, teším sa, keď sa spolu budeme objímať. Mua. Milá Zuzka, ja ti prajem k narodeninám veľa zdravia, radosti, lásky a krásy a hlavne ti želám to, aby to krehké, vľúdne, citlivé, nežné, čo máš hlboko vnútri a o čom niektorí ľudia netušia, že tam je, aby si si to uchránila. Pretože len vďaka tomu si taká veľmi talentovaná herečka, maliarka, režisérka, duchaplná diskutérka a hlavne dobrý človek. Tak buď zdravá a šťastná. Ahoj Zuzka, ja ti želám k tvojim, nechápem koľkatým narodeninám, pretože absolútne na to nevyzeráš, všetko najlepšie a najkrajšie a úprimne ti hovorím, že ťa obdivujem, zbožňujem ťa, absolútne ťa milujem na javisku aj mimo neho a prosím, žij ešte 200 rokov, aby si nás všetky ešte mohla učiť tým svojim tornádom. Ahoj. Ahoj Zuzanka. Toto bude jeden veľmi autentický počin, lebo ja som ešte nikdy nikomu nenahrávala žiadne video a už duplo mne narodeninové. Tak ti prajem najkrajší narodeninový deň a želám ti, aby si navždy bola taká zábavná, taká láskavá, taká múdra a taká spontánna. A chcem ti ešte povedať, že ťa mám veľmi, veľmi rada a ide Poirot, tak idem, papa. Chcel som vedieť, čo je staré, ale za mnou dúhal žare a ja hovorím si, cítim sa jak Jean Marais na promenáde, som tu vo vesmíre všade a keďže teraz Zúza oslavuješ svojich 50, ja oznamujem ti, že mám ťa veľmi rád. Čau Zuzana, pozeraj, aký mám hlas. A pozeraj, aké tu je Tonko s krásnym sexy ramenom. A táto trojica ti chce zapriať všetko najlepšie k tvojim narodeninám.
Proste, ja som rada, že som ťa stretla v mojom živote, lebo ako hovorí Bránko, som preslušnila a ty mi dávaš tú rovnováhu, kde mi vždy naložíš, že čo si sprostá to, čo dávaš. Takže ďakujem ti za to a som rada, že ťa budem naďalej takto stretávať, aby si ma dávala na porádek. Ja sa môžem iba pripojiť. Budeme ťa radi stretávať na schodíku v Požonku. Všetko a najlepšie. nie len tam. Všetko Čo chceš povedať? Všetko najlepšie. Pán Tomáš. Partizánko draga, želám ti, aby si bola živa i zdravá. Ale presne v tom poradi. Lebo na čo ti je zdravie, kad nie si živa. Sretná rođendan. You are so beautiful. To me, you are so beautiful. Keď bolo najhoršie, Zuzana ako jediný človek nesľubovala, nefabulovala, nepredpokladala, nepredikovala, neanticipovala. Sadla do auta a prišla. Bola. Zuzana si zaslúži viac ako takéto video. Lásku na vždy. Čiže navždy. Čau Zuzka, happy birthday, všetko najlepšie, veľa zdravíčka, lásky a ostan taká, aká si. Ahoj, jupi, živio. Akce. Zuzana, si už stará, máš 50 rokov, pre Boha živého, nerob také voloviny, ako robím ja. Ahoj, mám ťa veľmi rada a všetko najlepšie. Mua! Milá Zuzanka, a rada by som ti touto cestou aj ja zablahoželala k tomu krásnemu jubileu, ktoré je podľa mňa mimochodom oslavuješ len vďaka nejakej chybe v tvojom rodnom liste. Takže dovolila by som ti zaželala hlavne veľa zdravia, lásky, pokoj na duši a veľa priateľov, ktorí veria, že Zem je gulatá. A dúfam, že sa čoskoro vidíme naživo a budem ťa môcť objať, keďže nám to už pár rokov nevychádza. Ale zatiaľ posielam aspoň takéto vrúcne objatie a bošteky z Grécka a uži si svoj deň. Chýbaš. Šťastná Zuzka a nech každý deň ochutnáš niečo z toho melónového cukru. Všetko najlepšie. Drahá Zuzanka, pamätáš sa, ako sme sa míňali na ulici, keď ja som išiel na spev a ty si išla zo spevu? Chodili sme pani profesorky Mauréry a bola si krásna, mladá. A nikdy by som si nepomyslel, že sa dožijeme až tak veľkého veku. Vzhľadom na to, ako sme si počínali v živote. Krása a mladosti ostala, ale skúsenosti tých máš viacej. A týmto múdrom sa s tebou lúčim a
mám ťa veľmi rád a dúfam, že ti ešte napečiem minimálne 2-krát viac píc, ako som ti za tento život napiekol. Milá Zuzana, v šatnici 50 ruží, nech ti to zdravíčko poriadne slúži. Zdvihnime poháre, pozrime ku dnu, osviežme hrdlá skôr, než oči zvlhnú. Nepozeraj, Zuzka, z piatky, teš sa z krásnej 50-ky. Všetko najlepšie. Raz som môjmu tatkovi rozprával, že som sa zoznámil s východnou Nemkou. A on hovorí, a ja hovorím, no a nič. No a čo? Ja hovorím, no nič. A čo si s ňou mal? Hovorím, nič. A čo ona, chcela ťa? Ja hovorím, áno. A ty? Ja ne. A čo si urobil? Nič. Ty hovedo, však ona ti dávala najviac, jak vôbec mohla seba. A ty si sa na to vysral. Za to budeš potrestaný. Ja ti, drahá Zuza, dávam to najcennejšie, čo mám teda. Seba, more, hory, ostrov, oblohu a všeho míra. A k tomu ešte aj placaté slnko. To je na 1,50, secakra veľa. Tak čau a počkaj, vieš čo? Do 100 počkaj, a to ti dám niečo také, že... Počkaj, už ti to hovorím! Mrs. Lovaľová, Mrs. Fialová je kráľovská farba, ty si kráľovská herečka, rovnako ako pani Kvieta, tvoj český náprotivok, a my ti prajeme, aby si bola naďalej taká rozletná, dôstojná, farebná, fialová ako doteraz. Všetko najlepšie k tvojmu sviatku, nevyzdvihujúc 50-ku. Marinka, povedz niečo. Ahoj Zuzi, pozdravujem ťa z Cannes. Chcela by som ti zaželať pri príležitosti tvojich narodenín, tvojho veľkého jubilea, momentálne z Francúzska, takže posielam 1000 francúzskych boskov a najviac lásky v prvom rade, ktorá robí človeka zdravým aj na tele, aj na duši, ale keď som rozmýšľala nad tým, čo ti zaželať, tak je to to, čo podľa mňa už máš, a dúfam, že stále za tým ďalej ideš, a to je to, že počúvaš svoju dušu a svoje najtajnejšie želania a pretváraš ich cez umenie a cez tvorbu, cez prácu sama so sebou, ale aj s druhými ľuďmi, a si v tom úžasná, veľmi inšpiratívna, a ja ti prajem, aby si s tým nikdy neprestala a buď naďalej obklopená ľuďmi, ktorí ti tú spätnú väzbu a lásku toho, čo robíš, budú dávať aj naďalej. Nech sa ti darí, Zuzka. A je super, že si veľmi mladá vekom, takže to nie je dôležité. Zuzka, Zuzička, ahoj, všetko najlepšie k narodeninám. Som šťastný, že si sa narodila. Tuto aha kvetinky, tuto aha fontána. Teší sa aj fontána. Tuto u Zuzky v paláci, v záhrade ti to prajem, a ináč bola by si celkom fajn prezidentka, takže všetko najlepšie, papa. Drahá moja, za tie roky máme spolu strašne veľa zážitkov, väčšina z nich nie je publikovateľných, ale keď som tak rozmýšľala nad tým, čo všetko sme spolu prežili, tak jeden z najkrajších zážitkov nie je ani taký starý. Je to spred 2 rokov v lete, keď sme spolu boli v Toskánsku, a musím povedať, že som ťa dlho nevidela takú krásnu, šťastnú, usmiatú a spokojnú ako práve vtedy. Takže zdá sa, že vek ti prospieva a zdá sa, že aj šuty ti prospieva, tak ti prajem a vám prajem, aby ste boli spolu happy a taký krásny a šťastný, a aby si nám tak naďalej kvitla ako doteraz. Čau, happy birthday.
Jožko, poznáme sa už nejaký ten piatok, aj nejaký ten štvrtok, takisto aj už nejaké soboty a nedele sa poznáme, aj stredy. V podstate aj nejaké tie útorky a pondelky sa poznáme. Na ten štvrtok fakt tiež netreba zabudnúť. To znamená, že čas plynie. Opúšťaš klub 40, ale nič sa nedieje. Stále svíti slnko. Tak ti želám, aby ti svítilo aj ďalej. A nech si spokojná. A zdravá. Čau. Môžem? Až kým nenarazím. Zase krásne svetlo máme. Zuzinka, si obdarovaná. Najviac. Máš super znamenie. Krása ťa neopúšťa. Tak nech ti drží ďalej. Ale ešte viac, čo ti želám, aby ti ostávalo. Je to nadšenie pre veci. Akože nadšenie, entuziazmus, elan vital, to môžeš rozdávať. Takže ja si poprosím tiež. A minul som rozmýšľala nad tým, že si trochu taká medúza. Vieš, tá maličká medúzka, ktorá keď sa dostane do stresovej situácie, respektíve sa nasere, tak sa vracia do svojho juvenilného štádia. Takže to ti celkom pristane. Len tak naďalej. A plávaj si. Alebo sa vznášaj, lebo také boli na začiatku medúzy. Pardon. Nemusím to natočiť znova. Takže medúze po taliansky, medúzy. A buď slobodná, ako to je najviac, lebo taká si. Ďalej. Drahá Zuzana, tento krásny deň ťa pozdravujem z Budapešti. Želáme ti veľa šťastia, lásky a zdravia. Všetko ostatné si už zaplať. A máme ťa radi, Lila Žuža. Môžem to už povedať? Áno. Zuzá, si sexy. Ži dlho. Áno. Hviezdoslavov Kubín 17. mája 2024. Kratšia epika zo života dedinského ľudu. Pavol Orsák Hviezdoslav. Zuzanka Hraškovie. Zuzanka Hraškuľča, púpavka, žublienka. Ubije materiu, zaplače postienka, v kútik sa utúliac, metla kde u dverí. Zodvihne z úchytku, posúcha úlomček, upadlej materi, zúbky na ni vycerí, zabudne na bitku. Všetko? V slovenskom znení účinkovali interpretácia Vladislava Feketeová, kamera a strik, Marek Helina, javisková reč a choreografia Pančík. Milá Zuzka, blahoželáme. Vítaj v klube. No to je všetko pekné, ale nech si príde preto vreco zemiakov, ja to tu merkovať nebudem, dobre? Môžem? Lásko, potkáme se spolu, až se světu poštěstí, sedět u jednoho stolu na jediném náměstí. Zuzulka, všecko najlepšie k tvému sviatku. Bosky, bosky, bosky. Ponad našu strechu letel holub sivý a oznámil nám, že Zuzka Fialová má dnes narodeniny. Tak Všetko najlepšie, veľa zdravia, veľa lásky, veľa úspechu, veľa všetkého, po čom túžiš, čo si praješ. Nech si stále tak mŕte sexy, stále tak talentovaná. áno, posielam ti tento boštek. Si kultúrna ikona a herecká bohyňa. Čauko, všetko najlepšie. Milá naša Zuzička, odkiaľ inakadiaľ? Ako? Z nádherného Buddha Bar hotelu Prák, z miesta, kde sme strávili spolu najviac času. Áno, všetko najlepšie. Stále ťa tu cítime. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám a obidve dúfame, že si ten čas zopakujeme. Sice už to nemáme nic s týmto spoločné, ale my sme sem dnes prišli, aby sme zaspomínali.
Áno, na nás spoločne. Ľubíme ťa, pusinky. Čau. Milá Zuzana, rozmýšľal som, čo sa dá zaželať k narodenám človeku, ktorý má už teraz tak krásny život ako ty a ktorý ho navyše dokáže robiť krásny aj iným. Taký Ďurko zo správnej rady, aj René ti určite ďakujú. Ja ti želám, aby si mala okolo seba veľkú a bezpečnú bublinu, v ktorej sa budeš stretávať iba so samými milými ľuďmi, s ktorými ti bude dobré, s ktorými sa budeš ľúbiť, tešiť sa, zabávať, v ktorej budeš mať dosť času na všetko, čo chceš a čo máš rada, v ktorej ti budú všetci iba tlieskať a nikto nebude nadávať. A tá bublina sa bude stále zväčšovať a raz tam možno bude aj celé Slovensko. Živí jo, Zuzana. Bolo to lepšie ako prezidentka? Milá Zuzička, pozriem sa, čo ti praje vesmír. Tak pozerám, vidím, že Mars je v konjunktúre. To znamená, že tvoje životné energie nebude ubúdať, ale naopak pribúdať, čomu ti veľmi gratulujem. Samozrejme, druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je šťastie. Šťastie nesie veľký voz, v tom prípade veľmi veľký voz. A vidím tam samé nové pracovné výzvy a s nimi aj veľké honoráre a ceny budú takisto. A na záver, láska, pozrieme sa na lásku. No tak to je neuveriteľné. Za Venušou sa zoradili všetky planéty a vesmír preteká láskou k tebe. Milá Zuzička, vesmír je mocný a ja sa k nemu už môžem iba pridať. Želám ti to isté, čo vesmír. A na záver ešte pro zasmáni ti ja zaspievam pesničku, ktorú ti zaspievam znova na káve, keď prídeš. Zuzana, Zuzana, I'm crazy loving you. Čau. Koľko? Koľko? 20 sekúnd? Koľko? Nie, čo si? Nie, to neviem. Nie je možné. Čo? Fakt? Ja proste neviem, to nemôže nikto takto perfektne vyzerať, keď... Dobre, všetko najlepšie. Milá Zuzana, takto z lona prírody uprostred paradajkových záhonov, prosím, príjmi toto prianie krátke k tvojej 50-ke. Torta sa prehýba sviečkami a my vidíme, že ty ešte stále veselo hýbeš sviečkami. Pripája sa aj toto veľkonočné šteniatko Zigi. Milá Zuzka, chcela som ti dať k 50-ke odvolanie ministerky Šimkovičovej, ale to tak úplne nevyšlo, tak na budúce. Keď sme spolu v mladosti žúrovali, tak sme si našu 50-ku asi predstavovali trocha inak, ale treba povedať, že to bolo, vtedy boli 90. roky a keď sme prežili 90. roky, prežijeme všetko, takže prežijeme aj toto. Happy birthday, nech sa ti darí. A túto Ziggy ti dnes ulovil krtka, ale nedovolili sme mu ho doniesť domov, takže to niekedy na budúce. Maj sa pekne. 2, môžeš. Ahoj Zuzka, som sa dopočula, že budeš mať teraz krásne výročie. Chcem ti povedať, že si ma o pár mesiacov predbehla a teraz neviem, ako mám na to zareagovať, ale dobre, tak si prvá. Tak tiež sa z toho, že teraz už všetko vieš, lebo už všetky múdrosti sveta máš. Tak teraz si to prosím ťa užívaj. Tak ja ti prajem veľa zdravia, šťastia a plnými dúškami si to teraz uži. Všetko najlepšie ti prajem. Ahoj Zuzi, ty hovoríš, že vraj budeš mať už 50, čo ma teda, priznám sa, že šokovalo, takže odo mňa všetko najlepšie k narodeninám. Neviem, či už ťa môžeme teraz volať zaslúžila umelkyňa, ale všetko najlepšie. Čau. Thank you.
Milá Zuzka, želám ti všetko najlepšie k narodeninám, aby si bola zdravá, šťastná, aby sa ti darilo. A Dora sa hanbí, ale chcela ti povedať, že keby ťa niekto ohrozoval, tak ona ťa ochráni svojou kopiou. Milá Zuzka, stretnutie je vždy také perfektné, že sebe želám, aby som ťa ešte veľmi veľakrát mohla stretnúť a tebe, aby si sa mala najlepšie, ako sa dá. Milá Zuzka, rozmýšľam už 3 dní, že čo ti mám vlastne želať, veď ty si múdra, pekná, šikovná, vlastne aj bohatá, úspešná, takže nakoniec želám ti svetový mier, želám ti lásku a túto pauzu som využil na to, aby bolo konečne počuť chvíľu aj Doru. Takže pozdravujeme ťa, uznávame ťa. No, teraz sa to až tak Pálovi nepodarilo zase. Zuzanka, to som ja, Láďo. No, tie šediny si nevšímaj, ani vrásky. Proste želám ti, aby si naďalej žila vo svete, kde stárnu iba muži. Všetko najlepšie ti želám. A nie je to málo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Zuzka. Happy birthday to you. Čože je to 50? Keď sa ľúbi nám fialka, hej, hej, na svete je všetko krásne.